Luky, poď, dedovi, poď, poď. Supíš. Dobrý si. Áno, utekaj. Ideš s maminou, Alžbetka? No spustite sa s maminou, poďte sa spustiť. Idete, paráda. Jupi. Perfektné. Tak, štartujte. Poďte. Poďte, lebo Ondrik povedal, že nás natočí. Ja však vás točím. Ondrik! Stoj a seď. Sústredite sa a dobre to spravte. Natáčaj! Dobre, potom ďalší krát. Ondrik má lepšiu kameru. 3, 2, 1, šup! Dobre, ešte. 3, 2, 1, šup! A ide mamina s Alžbetkou, paráda, idete. Až na trávu. No tak áno, však vedie to super. Však to je super sa zviezť na sánkach alebo na tej lyžici, či čo to je. Áno, Lupice. Normálne sa smeje už. Značkuje si terén. Ahoj, Alžbetka. Čau. Táta sa vála po zemi, že? Čau. Ahoj. Tak to už. Nemal som sa váliť v blate potom. To sa stáva, Ondrík, to sa stáva. To sa vypere. Hore sa, poď hore, poď naspäť, Lukáško. Hopla, poď. Simi, ideš, či Simi nemá na čom? Wow, ona ide po zadku. Luky, nechod do blata. Čo sa stalo? Čo sa deje? Čo sa tam iba šmíka? Idete, paráda. Dobre vám to ide. Všetko, čo im stojí v ceste, berú. Nezavadzate, dobrí ste. Ste akurát perfektní. Perfektne idete hore.
Zbytko? Nie, nie było sobie to miasto. Ale mam się kochańcie. Co? Wow! Tata zaskowa gruba. No, Zbytka sobie były potem. Nasadnąć poriadnie? Wiemy to wyskuszać. Nie ber telefon, nie powita ci, no prosím. Vymením. A natočíš? Točíš. Ja aj točím. A ideme už. Ideme zase. Hej, to šmykajú tie topánky. Tak aj mne sa šmýkajú. No, ty máš tiež tie listky, no. Skoro tu sme na vrchole tvorstva. A už si zase dole. Lyžicu? Lyžica pripravená. Alebo tanier. Tanier pripravený. Užíval ho. To je pán Bob. Pán Bob. A pozeráme na mamu. Kde mama? Tam je mama. Ideme! Papa! Aj dedo! Čau! Je to super vec. Je, no daj tanier. Skoro doslať. Na hotové. Ešte som sa tak dobre hore aspoň obleko, keď už dole som sa tak zle. A ideme. Tato i sa šmíka v tých teniskách. Ojaj. Bože môj. Dobrá, Alžbetka, nič sa nestalo. Ona je vyplašená. Nezabudnite brzdiť. Powiedzcie si živá a zdravá. Žijeme. Aj ty sa trieš asi? Lukáška tiež žije? Lukáška sa trie. Čau, Luky. Kde je ten chlapec? Pod snehom? Alžbetka ide do kopca s tatinom. Šikulka. Tam je dedo. Ideme. Dedo. My to zvládneme. Tento Mount Everest.
Ty sa guluješ, so Simonkou sa guluješ? Dobre, gulujú. Aj dedo zgulujú, dobre. Áno, tak áno, len mi strom, takier. To je z cestovníke. A zastav, keď to nedá. Dobre, ideš sem? Ešte idem na to. Radšej. Luky, nejdeš dole. Chod so Simonkou, sadaj na tie sane, či čo to je. A ja idem. Ahoj, dedo. Ahojte. Idete ešte raz?